ideme na ďalšiu hru, takže opäť budeme potrebovať len 2 z vás. Táto hra sa volá Čelovka. A poprosím opäť publikum, koho by ste radi videli? Áno. Díky! Tak dobre. Ktorá to bola? Chcem tvoje číslo. Tak viete, čo je princípom hry. V podstate Tu mi ideš napísať s tým? Nie. Tu je lepidlo? navzájom hádajú, že kto vlastne... Pánečko, ja budem mať polepené obočie. Ale on bude vidieť, kým mi spadne ofina. Vidíte? To máš aký upgrade? Nehovorte. No tak sme zvedaví, že ako to vypáli. Dajte im hore, ja sa nepozriem hore, že by vedeli aj oni, vraj, že nevidia. Stihneš to napísať, Mišo? Dobre, Tak do toho. Už? Už ste videli? A Áno. viete, kto je kto? Hej, dobre. Môžem už pozrieť? Dobre. Serus! Čauko. Ako u vás doma? A ty čo tak so stromami? Jak sa máš? Stromy v pohode, ale Hej. tak... To väčšinou ich tak objímaš, som počul. Hej? Tak ja tak rád. Hej? To taká príroda, chápeš? Skôr rada, nie? Hej. No, tak aj rada niekedy, vieš. Hej? Hej, tak. A čo? Čo nemáš zelené veci? Teraz letí červená. Hej? U teba väčšinou zelená som počul, no ale... Nie, teraz červená začína. A mohla by si aj ty trošku... Mohla by si aj ty trošku pomôcť. No, aj ty by si mohla. A ja by som mohla. My sme 2 ženy. Tam môže ísť nakupovať. No, v tej vašej dobe, neviem. No, Ty niečo pokúpiš? no ty neviem, či na čo uvidíš, keď si je nakupovať. Ja neviem. A manžel posúcha? Manžel? No. Manžel Taký chlapisko. jednoznačne. Chlapisko? Taký poriadny, taký macek. To on... Macek? Obrazne pomenované. A ty si ho videla? Neverím. Akože, čo som slepá? A čo ja viem? No, taký veľký muž, hej? Hej. Ty väčšinou si mala viacerých. Hej? Sa nepamätám poriadne. Tam vieš, keď si ich nevidela. Takže som slepá. No, už si na to prišla. Nie. A ty? Na seba? Ja by som išla dať čo A nakupovať. mala poslucha tiež? Mama? Mala. Mala? Hej, ty si taká žena v domácnosti. Aha, lepšie jak Shakira. Nie? No, To čo ja viem? Ja snažím sa rozmýšľať, ale mu pomáhať, ja neviem vôbec, no. Že čo ja? No, nevieš, také stromy, proste stále ťa stromy štvali. Stromy, proste ideš, zrazu strom. veď to je pochopiteľné, keď som slepý. Ale aj Pety, ukáž, požičaj mi nohy, ukáž. To fungujú. Nemáš spálené? Nie. Nie? Čo ja chodím? Nemáš spálené? Chodím do pekla, alebo čo? Nie, ty tak len tak bosí a... Do pekla rencovať! V Meno máme niekedy- taký bar, Peklo sa volá. Chodíš? No? Nie. A už aj vy tam máte Tam bar? 15-ky chodia. Hej. Mladé pre mňa. Či mladí, 15-ky tam akože chlapci, takže mladí pre mňa, no. Ja by som aj tak nikoho nevidela, takže... No, To je smola. nemôžeme ísť ani do baru, ani nakupovať. No. Ja mám muža aj dieťa. Hej. Hej? Aj takého fialového sa mi zdá, takého domáceho mazlička. Fialového muža! Nie, mazlička. Mazlička? Také, neviem, čo to je. Stitch? Lilo a Stitch? Ja neviem. Čo je fialové? Fialová kráva Milka. Ja neviem, čo to je. Ja doma chovám krávu Milku. Čo si? Vtedy krávy? Vtedy neexistovali krávy. V jakej dobe? No v takej, tam len šúter všade. Kamenný, dobe kamen. Čo sa volám? Kamen? Nie, kameň nie. Ale v tej dobe si vyrastala. Že tam sa každý volal Kamen. Nie, v tejto nie. To mali aj také, že bowling hrali radi. Tvoj manžel je v tom dobrý. Jaj. Taký. A teraz keby som vedel, ktorá. No ale že toto vráťme sa ku tebe. No, tak poď. No taká veľmi pekná slečna v zelenom. Modré oči mala, ale nevidela. Ale počkaj, to nebolo zase až tak v džungli. Ale nie v džungli. No malé stromy si mal. Tak ja som videl Iličná stromy teda a- kedy, že tak...
Tak si išla do nich, ale potom som uvidela raz, nie? Raz, hej, ale to musela byť veľmi zložitá táto operácia a to... A tam má v kúse vlaky sa mi zdá, že s ním si mala tiež dačo. S tým doktorom. Jose Armando Nepamätám, ale Rodriguez. môže byť. No, dačo také. Nepamätám si už. To ten zrák, neviem si priradiť tváre. Aha. Tak. No. A ja som ktorého? Toho nižšieho alebo vyššieho? Tak keď máš malú? Aha, takže nižšieho. Takže vyššieho. Takže vyššieho. Hej, takého veľkého, veď taký ten malý precek tam od susedov, ten čo tam. No, ešte keby som vedel, jak sa volá. Ona sa nevolá na vlči, hej? No. No tak potom viem. No, a ja viem. Hej? A ja viem. To ideme naraz, 3, 4. Esmeralda.